Jedna z týchto vábničiek, Plain Pen, je určená na to, aby sme pomocou nej prilákali napríklad líšku. Je to vábnička, ktorá je plochá, kde nepotrebujeme pri vyľudzovaní zvuku ruky, môžeme teda obsluhovať pušku alebo kameru alebo ďalekohľad. Treba túto vábničku na jednom z tých koncov, to si treba vyskúšať, stlačiť zubami, tak aby tá škára medzi tými dvomi časťami vábničky zostala čo najmenšia. A tým, že fúkame do tejto škáry, membrána, ktorá je tam vibračná, jednoducho vyľudzuje zvuk, ktorý potrebujeme. Je tu viac políčok. Podľa toho, do ktorého políčka chytíme tú vábničku zubami, tak podľa toho vyľudzujeme intenzitu hlasu vyššiu alebo nižšiu. Čím sme bližšie k okraju, tak tá intenzita je vyššia, teda môžeme to píšťanie urobiť. Ak dávame zuby smerom k ústretiu,